Vyskúšajte novú Rama Kréma. 100% rastlinná alternatíva na varenie a šľahanie. Rama Kréma, aj milovníci smotany ju milujú. Tradičná syrová roláda sa skvelo hodí na každú oslavu. Skúste ju so mnou s výbornou brinzovou plnkou. Recept na výbornú syrovú roládu s brinzovou plnkou nájdete na portáli Varecha.sk a ďalšie výborné recepty hľadajte v našom krásnom mesačníku Varecha.